K atraktívnym vodným športom patrí nepochybne aj plutvové plávanie. Svoju bohatú základňu má aj v nedalekej Juvente v klube športového potápania Žralok. Plutvové plávanie je šport, pri ktorom plavec používa špeciálne plutvy, dve alebo jednu tzv. Monoplutvu a silu svojich svalov. Disciplíny sa plávu na hladine, pod vodou alebo na nádych. Ide o vzdialenosti od 50 až do 1500 metrov. Na Slovensku pôsobí v súčasnosti 7 klubov športového potápania. Jedným z nich je klub Žralok v Juvente. Vznikol v roku 1989 a za ten čas už vychoval nejednu generáciu rekreačných i výkonnostných plavcov. Čo sa týka klubu ako taká Juventa, sem sa dostávajú iba, dá sa povedať, tí najlepší plavci, lebo klub máme rozdelený na aktívnu pohybovú záľubu a výkonnostný šport. Výkonnostný šport sú plavci, ktorí v podstate trénujú cca 5 krát do týždňa. Aktívna pohybová záľuba by sa dalo povedať, že sú to tí, ktorí sú zameraní na kondičné plávanie. Nechcú sa venovať športu ako výkonnostnému, ale chcú dokázať, že vedia plávať rýchlejšie a zdatnejšie ako iní, čiže nie je výkonnostný šport, ale je to taká aktívna pohybová záľuba. Čo sa týka výkonnostného športu ako takého, deti sa pravidelne zúčastňujú súťaží, ktoré sú po celom Slovensku, takisto sa aj medzinárodnej ligy zúčastňujú, to znamená, že v Čechách, Poľsku, Maďarsku, tí zdatnejší, tí lepší, ktorí sú reprezentanti, tí potom už idú na svetový pohár, po prípade idú na rôzne zahraničné preteky, ktoré sú už na iných kontinentoch a je to ako tak zaujímavé. Základ je zvládnuť všetky plavecké štýly a určite kondičná príprava je veľmi podstatná v tomto športe, ako v každom. Akú pozornosť alebo akej kondičnej príprave sa venujete vy, vaše deti? Deti zvládajú v podstate kondičnú prípravu na suchu, behy sú to, ale samozrejme sa venujeme aj rôznym koordinačným cvičeniam, rozvoju koordinačných schopností detí. Pri plutvovom plávaní sa používa aj dýchacia trubica, slangovo šnorchel. Ako prebiehajú súťaže v plutvovom plávaní? V podstate sú to disciplíny podobné tým klasickému plávaniu, akurát, že sú obmedzené na kraula a potom z monoputvou je to v podstate delfínový kop a trubice sa využívajú hlavne kvôli tomu, že plavca zrýchľujú, nakoľko plavec nemusí dýchať v podstate nad vodou, takže tá dýchacia trubica ho určite zrýchľuje. Je plutvové plávanie aj olympijskou disciplínou? Nie, plutvové plávanie zatiaľ nie je olympijskou disciplínou, ale keď sú tam určité snahy presadiť tento šport, už v podstate niekoľkokrát to bolo relatívne blízko. Plutvové plávanie je zaradené do svetových hier, ktoré sú v podstate olympiádou neolympijských športov. O plutvové plávanie je záujem medzi chlapcami, ale aj dievčatami. Mňa to baví a mám tu aj kamarátov, je to sranda. A boli to kamaráti, ktorí ťa prilákali práve na tento druh plávania? Nie, tu mamina ma prihlásila, lebo aj brat a sestra som chodili teda plávať. Ja, keď som bol menší, som chcel ísť na klasické plávanie, len nejak to nevyšlo, bolo už mali plné, tak otec vybavil takto, že plutvové. Zostali ste pri tom a je teraz, keď to tak viete porovnať, že je pre vás príťažlivejšie, zaujímavejšie toto plutvové plávanie ako normálne, klasické? Tak určite má to väčšie čaro podľa mňa, je to nádherný šport, ináč by som pri tom neostal a stále ma to baví. Tak. A v čom je nádherný, v čom vás tak očaril? Tak ja, čo plávam pod vodou, tak keď plávam pod tou vodou, tak vnímať to okolie a tak oddychnúť si a vyrelaxovať, proste nič nevnímať. No máš tam tú plutvu jednu a tam môžeš sledovať bublinky viac. A je to asi aj o rýchlosti, že? Áno, je to rýchlejšie o dosť. Koľko rokov už ty sa venuješ tomuto plávaniu? Už okolo 6 rokov. A využívaš potom, keď ideš niekde k moru, alebo tak aj pri tom prírodnom kúpaní práve aj toto plutvové plávanie? No niekedy áno, keď sa dá dozviesť plutve, tak si zaplávam, ale tak kedy sa dá, tak si zaplávam bez problémov. A máš už za sebou nejaké úspechy, alebo ešte ťa niečo čaká? No teraz ideme do Maďarska, tak sa teším, uvidíme, ako to tam dopadne. A tak na Slovensku, dobre, mám celkom úspechy, už som zo pár miest vyhrala, takže tak. Máte aj nejaké ambície, chceli by ste to niekam dotiahnuť? No tak ja už som bol na 2 majstrovstvách sveta, jednej Európe, tak tento rok sa dostal na tú ďalšiu Európu a
pokúsiť sa o slovenský rekord, keď to vyjde. No. Aký slovenský rekord, v čom? Na 400 metrov pod vodou. O príťažlivosti plutvového plávania sa môžeme presvedčiť priamo v Juvente v sobotu 27. marca od 12. do 18. hodiny na 4. ročníku súťaže o pohár Juventy. A pokiaľ má niekto záujem prihlásiť sa do klubu, Sem do klubu športového potápania Žralok do Juventy sa môžu prihlásiť deti od 7 rokov, tie, čo už vedia plávať. To znamená, že Juventa je ako taký plavecký bazén, čiže na výuku není moc vhodný. Máme iné strediska, či už v Devinskej Novej Vsi napríklad, tam je to zamerané na výuku plávania a z tých detí, ktoré sú šikovnejšie, tie automaticky potom preraďujeme do Juventy na tento výkonnostný šport.